Pozdravujem vás, priatelia. Dnes kontrolujem umiestnenie izolátorov matiek. Pozerám, ako sú, v ktorých uhličkách sú včielky, kde sedia, ako je umiestnená matka, či nemám posunúť zo strany trošku bližšie na ľavo izolátor. Tu obsadajú včielky pekne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 uhličiek. Ramiková miera C, čiže tu nepotrebujem robiť nič, tu je všetko v poriadku. Takto. Sú včelstva, kde som v 2 prípadoch musel matku vypustiť, pretože ich tam bolo trošku menej a nechcel som riskovať, že prídem o matku. Čiže takto využívam počasie a robím také rýchle prehliadky. Snažím sa veľmi včielky nevyrušovať. Takže takto, pekný deň prajem.